Čaute ľudia, v prípade Minecrafťačky. Toto je taký redstone training, to nazvem. A potrebujete na to lepkavý píst, takýto, toto netreba, možno si to, ešte takéto veci, potom ešte čo som chcel, ešte, áno, to je hlavné, takto, a to je všetko. Takže prvý tutoriál je, že ako sa zdvihne píst. Môžete urobiť to takýmto spôsobom. Dáte vedľa páčku. Robím pre úplne amatérov, čo si tým nevedia nič, lebo ani ja som nevedel toto urobiť. Takže potom dáte aj potom potrebujem. Vedľa to pistu dáte ľubovoľný blok, tuto dáte toto. Dobre, môže to aj toč, redstone tročkou. Potom to môže byť tak. Ešte aj vlastne som zabudol, že to môže byť. Dáte sem pressure plate, tak toto pôjde. Ešte takto, počkajte. Že lepkavý píst a píst je oveľa niečo iné, lebo takto to lepí na ten píst a takto to tam nechá, lebo to nelepí. A potom, jak to robiť, že z diaľky? Že nechcem blízko úplne. A ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a sem dáme páčku. Ne. To sem dáme páčku. Vidíte? A takto z diaľky. Určite sa čudujete, že prečo som si to počítal. Lebo a potrebujete na to repeater, lebo potom by to nefungovalo. Dá sa povedať. Ale keď tento repeater dáte takto, tak vám to nepôjde. Ale to musí smerovať tam, kde to chcete. Takže rovno. Teraz, to pôjde. Teraz dáme pressure plate, zasa repeater. Aha, toto nemôžete. Toto trošku vzdielime. Takže dáme sa pressure plate, repeater. A vlastne toto sú načasovanie, že takto to ten signál pôjde pomalšie, ešte pomalšie, najrýchlejšie. A keď chcete vedieť ako, tak sa pozerajte. Takto to funguje. Keď toto vypnem, to mi nejak zabudovalo. A takto. To môžem zničiť, lebo toto je napojené aj na tento píst. Chápete? Toto je zatiaľ všetko. Ja si dám zvuky. Vy to asi nebudete počuť. Pokúsim sa. Dobre. Ako urobiť hudbu? To je veľmi ľahké. Dáte to takto.
takto, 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 takto a takto. Vidíte? To je nekonečný zdroj. Teraz tam, aby sa mi stratil signál. Dobre, zasa to tam dám. A jak z toho robiť hudbu? Dáte sa. Naladíte na jakú hudbu chcete. Vidíte? A teraz sem dáme toto. Takto. A takto prenastavíte rýchlosť. A takto máte hudbu. Možno to není počuť, ale aspoň viete ako. Potom chcem vám ukázať dispenser, že čo to robí. Zoberete si ľubovoľný blok, takto sem ho dáte. No, takto. Sem dáte toto. Potom si zoberám. Dám ho sem. Dáte tam hociaký predmet, item, no, môže byť aj blok. A takto to stlačím. Ale ako to urobiť z diaľky? Že to pôjde tam. Takto. A trebárs môžete sem dať butón. Takto. Ale toto je fail. Tak to dám asi, ne? Ale tak to môžete. Keď to chcete prekryť, urobte to jednoducho. A to tak, že zoberte si spodík z dubového alebo čo tam bolo, dreva. A takto to prekryjete. Zakryjete, neprekryjete. Môžete to nejak skombinovať a urobiť výherný automat. A to, že niečo chceme, stlačíme a máme. No, to je pre tento diel všetko. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že ste to pochopili. Takže čau.